Svojho termalparku sa dočkal aj Zemplín. V lokalite Medvedej hory na Šírave ho v posledný aprílový deň slávnostne uviedli do života. Za účasti investorov a desiatok hostí posvetili nový termalpark modlitbou a svetenou vodou hneď dvaja miestni duchovní. Potom nasledovala prehliadka areálu. Spúšťame do testovacej prevádzky vodný svet. Keď sa pozriete, to je táto bazénová hala. Kapacita tohto vodného sveta je 550 ľudí, pričom v prípade, že do leta otvoríme aj vonkajšiu časť, tak sa kapacita zvýši o 200 až 300 ľudí. Máme tu niekoľko zaujímavých atrakcií, niekoľko ako takých ťahákov pre návštevníkov. Hlavný je vlnový bazén, kde sa bavíme o vlnách, ktoré akože zažijeme bežne pri mori. Máme veľkú šmýkľavku, malú šmýkľavku. Ľudia, ktorí prídu, sa môžu vybláziť v relaxačnom bazéne, v divokej rieke, v hojdacom zálive. Voda v termálparku Šírava je napájaná z výdatného geotermálneho vrtu a svojim chemickým zložením sa údajne vyrovná aj vode v piešťanských kúpeľoch. Bude tu využívaná v termálnom bazéne termálna voda z geotermálneho vrtu, ktorý je vyvrtaný do hĺbky 940 metrov. Teplota tejto vody je 40 stupňov. Treba povedať, že termálny bazén je vonkajší bazén a bude, predpokladáme, sprevádzkovaný do leta 2014. Termálpark zamestnáva počas testovacej prevádzky 16 ľudí. Po otvorení už túto letnú turistickú sezónu sa ich počet zvýši na 24. Deti do 5 rokov budú môcť atrakcie využívať zdarma a dospelí za 3-hodinovú kúru v bazénoch podľa vlastného výberu zaplatia 9 eur. Verejnosť sa však do bazénov dostane až po ukončení testovacej prevádzky. Testovacia prevádzka má odladiť všetky možné problémy, pretože nechceme otvárať akvapark tak, že budú či technologické, alebo nejaké logické iné problémy. Ctíme si návštevníkov a preto chceme otvoriť akvapark v čase, respektíve termalpark v čase, kedy budú ako všetky veci odladené, vyskúšané a 100% pripravené na ostrú prevádzku. Do augusta ešte dokončia stavebné terénne a sadové úpravy, no a ďalšiu sezónu sa zrenovuje aj pláž smerom k Šírave.